Po všetkých dobrodružstvách a výletoch za opustenými miestami sme si tentoraz dopriali oddych v jednom z najznámejších kúpeľných miest na Slovensku. Čakali nás horúce minerálne bazény, relaxačné procedúry a samozrejme skvelé jedlo. Samozrejme poobzerali sme sa aj po okolí. Zároveň sme sa pokúsili nájsť nejaké opustené miesto. Na Slovensku skoro každé kúpeľné miesto chátra, snáď aj tu objavím niečo. Neďaleko kúpaliska sa nachádza nejaká ruína budovy. V minulosti tu bola tančiareň, po večeroch sa tu konali tanečné zábavy. Budova je zdevastovaná, neviem, či sa dočká niekedy rekonštrukcie. Navštívil z vás už niekto toto kúpalisko? Ak áno, aké sú vaše dojmy? A takto nejako vypadala naša štandardná izba v hoteli Hviezda. Celkom útulné, čo poviete? Ten, kto si nepotrpí na luxus, s tým asi bude spokojný. Attitude mode. Fly with caution. Landing. Po krátkom hľadaní na mape som našiel jeden hotel, ktorý by mohol byť teoreticky opustený. Na druhý deň sme sa ho preto rozhodli preskúmať. Mimo sezóny je tu málo ľudí, takže dúfame, že nebudeme príliš na odťah. Hotel Bučinár v Dudinciach bol kedysi významným rekreačným a rehabilitačným zariadením. Štvorpodlažná budova s viac ako 100 izbami, vnútorným bazénom, vonkajšou terasou, kolibou a rozsiahlým parkoviskom bola postavená v roku 1988. V minulosti získal hotel štatút Národného olympijského, rehabilitačného a regeneračného centra od Slovenského olympijského výboru s cieľom slúžiť na prípravu, rehabilitáciu a rekreáciu vrcholových športovcov. Hotel Bučinár je opustený už niekoľko rokov, konkrétne od roku 2010, keď sa prestal používať na pôvodné účely. Hlavným dôvodom opustenia hotela bolo zníženie jeho využívania a finančné problémy, ktoré spôsobili jeho postupné chátranie. Hotel, ktorý bol kedysi významným rehabilitačným a rekreačným centrom, mal veľký potenciál, ale s pádmi v ekonomike a zmenami v oblasti turizmu sa prestal udržiavať v prevádzke. Vzhľadom na to, že je v súčasnosti opustený a nefunkčný, je stále vyhľadávaným miestom pre urbexerov a ľudí, ktorí sa zaujímajú o opustené miesta. Až sa vám toto krátke video páčilo, nezabudnite dať like, napísať koment a pridať sa k odberu.